Yes, čaute ľudia, moje meno je Gaser a vítam vás u ďalšieho let's playa. Dneska si ideme zahrať hru Afterlife the Game. Je to vlastne pokračovanie hry Life the Game, ktorú sme hrali možno pol roka dozadu. Keď som zistil, že je aj Afterlife the Game, vlastne pokračovanie tej predchozej hry, tak som proste musel natočiť túto hru. Mám novú zrkadlovku, práve teraz na ňu natáčam a dúfam, že to bude všetko v pohode, lebo ešte s ňou moc neviem pracovať. Ale dúfam, že sa vám kvalita videa bude naozaj páčiť, takže tu už máme krásne Afterlife the Game. Play. Poďme lietať. Pozrite, toto je ako Flappy Bird normálne. Hop, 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 hop. Dobre. Tak Flappy Bird ešte zvládam. Pozor, pavúci. Dobre, takže Flappy Bird dokonané. Nám preletel cez mesiačik. Ty, toto bol riadny záletník. My Little Pony. To nám vyskakuje internet. Banana, takže všetko to musíme dať pravdepodobne preč. A zavrieme, čo s týmto? Nie do koša. Tak toto sa nám moc nevydarilo. Poďme ešte raz. Takže všetky tieto sexuality preč. Vymazať celý chrom. História. A tu s týmto čo? Aha, no táto tetka nám tu presne zavázala. No krása. Teraz máme ochraňovať túto babičku. Jasné, to je moja žena. Vlastne máme ochraňovať svoju ženu. Pred rôznymi zlodejmi, hovnami, pred všetkým. Hovno, zlodej, ješko. Teraz máme vystrašiť tohto černoška. Takže tohto Alana máme vystrašiť, máme mu všetky pastelky pozdvíhať a už sa bojí. Všetky jeho kresby, jeho podpisy, jeho všetko máme. Dobre, vystrašili sme ho, paráda. Tunak máme hrať, aha, hra Five Nights at Freddy's. Hra Five Nights at Freddy's. Takže máme začať hrať, máme tu kliknúť a klikať asi stále. Ale ja neviem klikať. Prosím? Prosím? To čo malo akože byť toto? Pozrite, ako má ďaleko oči od seba, no to je Voldemort! To je Voldemort, počúvaj! Nemá dosť z očí ďaleko od seba, štrbaté zuby, počuj, rovnatka k zubárovi by ho bolo treba poslať. Ešte raz poďme. Takže máme klikať a máme sa dostať do toho zeleného políčka pravdepodobne. Zase. A few moments later. Ty, ale teraz na to ide. Jo! Čo je zelené a chce ťa to zabiť? Bude tento stôl. Dobre. Aký je rozdiel medzi Snowmanom a Snowwomanom? Tak sa to nebude, čiapka to nebude, takže to budú asi... What do you call a Mexican joint in Money? Cinco de Mayo. Which bees produce milk? Tvoja mamka, presne, tvoja mama! You love me. Dude, are you 5? Yeah, 5 inches deep in your mom. To budú asi tieto bú, proste kráva bú. What do you call a sheep with no legs? To je jasné, že to bude obláčik. Jej, vyhrali sme súťaž. Party skončila, môžete ísť domov, lebo máme tu na suprového DJ-a Gabriela Urbana. No tak poďme ešte raz. Musíme to spustiť ešte raz. Tak ja to rýchlo prejdem, hej, a dostaneme sa k tej party. Dobre?
prišli sme späť, neviem čo mi to, proste sa mi to vyplo. Takže 3, 4. Ja budem maximálne ako nejaký super... 3:28 a.m. Dubstep nepočúvam, ale to sa mi vážne páči. Presne, ideme si zase bojovať. Bum, zle. To je nejaký ako master, toto nie? Fú. Aha, on zase dal. Čo je toto ako? No, do hlavy mi strelil, tiež do hlavy strelil, počkaj. Bum. To čo bol za trickshot, kámo? Keby som zase, vieš, počúvaj, dal ten taký trickshot, ako som dal predtým. Máme sa prezliec. Tak čo si dáme? Á, oni tu majú Deadpoola, kámo! Myslím, že by sme Deadpool. Poďme na to. Teraz tu máme zbierať tieto halloweenské somarinky, takže čokoládku sme zobrali. Zoberieme aj cukríček, aby detičky mali radosť. Jemín, to sa tak dá nič ovláda. Poďme po vajíčka! Poďme po vajíčka! Ešte lízotko! Ja sa vzdávam. Takže poďme. Čokoládku máme. Žltý cukríček máme. Fialový cukríček máme. Farebné, chlpaté, smradlavé, špinavé vajíčka máme. A lízatko máme, jo! Paráda. Tunak máme potriediť, že čo proste... Ale mne to nejako nejde, že čo sa vyhádza do koša. Pravdepodobne brokolicu asi nebudeme rozdávať na Halloween ani mäsko. Ale myslím si, že toto sme zvládli, že toto bolo celkom easy. Dobre, cez mečer sme prešli. To je zápcha. Dobre. Tak ja by som chcel ísť tunak do debička. Takže tunak, klikať. Pravdepodobne, klikať treba. To fakt sa zníži môj jeden schod. To čo je? Čiže ja som bol dobrý duch, prečo ma to furt dáva dole? Ja som bol dobrý. Dobre, vítajte v nebi. Takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, tak dajte like ako vždy. Poprípade komentár. Ak ešte nemáte odber, tak dajte odber. Do popisku vám dávam hru, ak by ste si chceli niekto zahrať. Taktiež tam máte moje sociálne siete. A Gasser sa s vami lúči.